Je čas na tenisový zážitok. Je tu príležitosť nazrieť do tenisovej kuchyne skutočnej legendy. Je čas nadchnúť sa pri kumšte najlepšieho hráča v histórii. Dobrý večer z Incheba Expo Arény, kde sa začína veľká tenisová show. Exhibícia Pita Samprasa a nášho Dominika Hrbatého. V týchto chvíľach sme vstúpili do Expo Arény práve v situácii, keď dokončili svoje vystúpenie tanečníci, akrobati, bubeníci zo skupiny Jump Zone. Chvíľočku potrebujú ešte organizátori na to, aby upravili tenisový dvorec a čo chvíľa sa budeme môcť pozrieť už do tvári aktérov našej tenisovej show. Ale skôr, než sa tak stane, zaznamenali sme pre vás pár momentov z predchádzajúceho vystúpenia, takže na úvod túto show štartuje skupina Jump Zone. Miestami úchvatný pohľad, nielen vynikajúci bubeníci, presne bubnujúci do rytmu, ale aj ohňové posolstvá a najmä akrobatické výkony vo vzduchu nadchýnali divákov v predprograme hlavnej tenisovej show.
Tanečná exhibícia Jump Zone priniesla niekoľko zaujímavých momentov. Bolo to skutočne atraktívne vystúpenie, ktoré upútalo divákov, ale Incheba Expo Arena. Musíme priznať, že organizátori majú časový sklz, pretože celé toto tanečné vystúpenie sa malo odohrať o pol hodinku skôr a v týchto chvíľach sme už mali sledovať nástup jednotlivých tenistov na tenisový dvorec. Ten samozrejme museli organizátori pripraviť, aby všetko bolo tak, ako treba, aby hráči mohli nastúpiť, mali nad sebou vysoké siete. A tu si ešte pozrime pár záberov, pár sekvencií, ktoré súvisia s vystúpením tanečno-akrobatickej skupiny. Celý priestor nad tenisovým dvorcom sa ocitol v pohybe, bolo to niekoľko pozoruhodných kúskov. Jednak samozrejme treba maximálnu muzikálnosť a dodržiavanie rytmu, ale aj úžasnú silu a odvahu pri podobných kúskoch. Počas týchto kúskov vo vzduchu dokázali ešte komunikovať akrobati, prehodiť si zo pár slov, veľmi náročné na synchronizáciu pohybu, samozrejme na silovú pripravenosť a svojím spôsobom to malo byť niečo, čo zahreje divákov v bratislavskej hale v Expo Aréne pred príchodom hlavných aktérov dnešného večera. Organizátori teda bohužiaľ nestihli všetko tak, ako by si boli predstavovali a aj preto na úvod nášho priameho prenosu dnes
tak trochu niečo iné, ako ste očakávali, ale to je len na ilustráciu, čo všetko mohli diváci v Bratislave vidieť. Teraz už prichádzajú zberači a budeme svedkami nástupu hráčov, ktorí sa dnes postarajú, dúfajme, že o atraktívny tenis, aj keď ide v úvodzovkách len o exhibíciu. Moderátori dnešného večera už avizujú príchod dvoch vynikajúcich tenistov. O tom, že Pete Sampras je hráčom svetovej extratriedy, skutočnou legendou tohto športu, netreba nikoho presviečať. Napokon v priebehu dnešného večera si pustíme aj vizitky oboch tenistov. A poprvýkrát v Bratislave Pete Sampras nastúpi proti Dominikovi Hrbatému. Dominik Hrbatý je 7-násobným najúspešnejším tenistom Slovenska. Je to hráč, ktorý najmä v Davisovom pohári odviedol kusisko dobrej práce pri reprezentácii Slovenska, ale ktorý dokázal aj vo svojej kariére vyhrať 6 turnajov ATP vo dvojhre a ďalších 7 bol vo finále. Takže aj Dominik Hrbatý sa vo svojich 30 rokoch môže pochváliť veľmi úspešnou tenisovou kariérou. Povedal, že je pripravený odohrať s Petom Samprasom taký duel, aby pobavili divákov. A Pete Sampras, ktorý v týchto chvíľach nastupuje z druhého kúta na dvorci, avizoval, že vo svojich 37 rokoch možno bude na úvod dnešnej exhibície tak trochu v úvodzovkách hrdzavý, ale že sa veľmi rýchlo, aspoň to dúfa, dostane do tempa a že sa teší na duel s Dominikom Hrbatým, aby mohol predviesť kusisko svojho tenisového umenia. So svojou skvelou jedinečnou tenisovou kariérou sa rozlúčil v roku 2002. Slávnym víťazstvom nad Andre Agassim na US Open. Stále je však v dobrej tenisovej forme. Veľmi často hráva tenis, ale najmä golf. A úvod však hymny oboch krajín. So proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight of the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave? Oh, the land
sa narodil vo Washingtone, ale žije v Los Angeles. Štátne hymny sú dôkazom toho, že táto exhibícia má skutočne veľký lesk. Ešte kratučké flash interview s oboma aktérmi. Pete Sampras pricestoval do Bratislavy včera a mali sme možnosť s ním stráviť niekoľko chvíľ, či už na tlačovej konferencii, alebo pri špeciálnom rozhovore pre slovenskú televíziu. Všetko pre vás pripravíme. Som trošku unavený, predsa len je to dlhá cesta z Los Angeles, ale myslím, že dnes večer budem v poriadku. Well, when you were in Los Angeles, you challenged Dominic. Are you still on the challenge, or you feel a little bit intimidated by Vera Visterová sa pýta na výzvu, či je pre Peta Samprasa Dominik Hrbatý výzvou, či to, čo poslal z Ameriky pre Dominika, aby mu nenadelil dvakrát výsledok 6-2, či to myslel vážne. Pete Sampras je vždy veľmi veľkým džentlmenom na tenisovom dvorci. Tvrdí, že je samozrejme o 6 rokov, respektíve o 7 starší, že môže byť o to viac unavenejší ako Dominik Hrbatý. Ale napokon ešte preklad. Je mi jasné, že veľká väčšina dnešných divákov bude fandiť Dominikovi, ale myslím, že určite sú tu aj nejaké Američania v obecenstve sú. Je tu niekto, kto bude dnes večer fandiť aj Petovi Samprasovi? Počujete reakciu publika. V hľadisku sú ľudia, ktorí prišli povzbudiť nie len Dominika Hrbatého, ale aj Peta Samprasa. Najmä preto, že mnohí sú jeho veľkými fanúšikmi a mnohí strávili na konci 90. rokov a na prelome 90. rokov a na začiatku nášho storočia určite dlhé hodiny pri sledovaní tenisových zápasov tejto legendy. Bill platí ekonomiku, ale bohužiaľ ide to dole. Ja sa snažím robiť to najlepšie, čo môžem, aby som rozširoval to bohatstvo. Aby sme nezdržovali pred zápasom, tak pár otázok ešte dnešnému Petomu súperovi. Ešte krátke flash interview s Dominikom Hrbatým. To všetko má nabudiť samozrejme dobrú atmosféru. Ale my by sme mohli využiť tento priestor, ktorý momentálne poskytuje či už Vera Visterová Samprasovi alebo Slavo Jurko Dominikovi Hrbatému, pretože nie som si istý, nakoľko kvalitný máme zvuk zo sály. Mohli by sme to využiť na to, aby sme si pustili vizitky oboch aktérov dnešnej tenisovej exhibície. Petros Pete Sampras sa narodil 12. augusta 1971 vo Washingtone DC a počas svojej 15-ročnej tenisovej kariéry vyhral 14 Grand Slamových turnajov a 64 turnajov ATP. Dostal viacero prezývok, najznámejšie sú vďaka servisu Pistol Pete a vďaka rotácii podania King of Swing. Počas kariéry odohral skvelé duely aj so slovenskými hráčmi. V roku 1997 5-setovú drámu na Australian Open aj s Dominikom Hrbatým.
S jeho menom sa spája množstvo športových superlatívov a rekordov. Napríklad 6 rokov po sebe skončil v pozícii svetovej jednotky, čo je unikát v tzv. Open ére. Stal sa kráľom Wimbledonu. Cenu pre víťaza preberal na londýnskej tráve 7-krát. V rokoch 1993 až 2000 bol najlepší, len v roku 1996 prehral vo štvrťfinále s neskorším víťazom Richardom Krajíčkom. Pete Sampras je tretím synom gréckej imigrantky a Američana s gréckymi koreňmi. Keď mal 7 rokov, presťahoval sa s rodičmi do Palos Verdes v Kalifornii a začal hrávať tenis. Do profesionálneho tenisu vstúpil v roku 1988 ako 16-ročný a vo svetovom rebríčku poskočil do konca roka z 893. priečky na 97. miesto. Výborné stretnutia odohral aj s Karolom Kučerom a v Davisovom pohári nastúpil vo februári 2002 v Oklahome aj proti nášmu Karlovi Beckovi, s ktorým prehral druhý set tiebreaku. Ďalšie dva si však postrážil a vyhral 3-1 na sety. Najťažšie obdobie prežíval v roku 95, keď jeho trénerovi a priateľovi Timovi Gulliksonovi našli rakovinu. Vtedy v Londýne vyhlásil, že tenis je síce skvelá hra, ale najdôležitejšie je zdravie, ktoré je kľúčom k ľudskému šťastiu. To neskôr našiel v náručí bývalej Miss Bridget Wilsonovej, ktorou sa oženil 30. septembra 2000. 2 roky neskôr sa im narodil syn Christian Charles a v roku 2005 ďalší Brian Nicklaus. Pete Sampras vstúpil do tenisovej histórie neopakovateľnou na prvý pohľad akoby flegmatickou hrou aj pevnými nervami. Neuveriteľných 286 týždňov bol svetovou jednotkou. Na odmenách zarobil počas kariéry 43 280 000 $. Jedným z jeho najväčších rivalov bol Andre Agassi. Sampras s ním odohral 34 turnajových zápasov, z toho 20 víťazných. V roku 1990 po prvý raz vyhral Grand Slamový turnaj US Open, mal ešte len 19 rokov a 28 dní. Celkovo vyhral US Open 5-krát, Australian Open 2-krát, ale nikdy nezvíťazil na French Open v Paríži. Len v roku 96 sa dostal do semifinále. Pete Sampras bol im hráčom, ktorý však často využíval hru service volej. Sériu 31 víťazných duelov vo Wimbledone prerušil Samprasovi jeho budúci nástupca Roger Federer. V roku 2001 ho zdolal vo 4. kole. Vtedy ešte v pozícii svetovej 19 v 5 setoch 7-6, 5-7, 6-4, 6-2 a 7-5. V lani s ním odohral 3 exibičné stretnutia. V bratislavskej Expo aréne už obaja aktéri dnešnej exibičnej dvojhry začali svoju rozohrávku, ale pozrime sa ešte na vizitku Dominika Hrbatého. Dominik Hrbatý sa narodil 4. januára 1978 v Bratislave a najvyššie sa vo svetovom rebríčku vyšplhal v októbri 2004 na 12. miesto. Počas kariéry odohral množstvo nezabudnutelných zápasov. Do galérie najzrušujúcejších patrí duel s Petom Samprasom na Australian Open 1997. Hrbatý vyhral 6 turnajov ATP v San Maríne, v Prahe, v Aucklande a vo svojom najúspešnejšom roku 2004 postupne ďalšie 3 turnaje v Adelaide, v Aucklande aj Marseille. Spolu s Karolom Kučerom a Jánom Krošlákom bol členom slovenského tímu, ktorý vyhral v roku 2000 v Düsseldorfe svetový pohár. Po finále Hopmanovho pohára v roku 2005 zdolal Argentínčana Coriu a spolu s Danielou Hantuchovou sa tešil z ďalšej prestížnej trofeje. Nie náhodou má Dominik na Slovensku prezývku Dominátor. Najlepší nováčik profi okruhov ATP z roku 1996 si postupne vybudoval rešpekt u súperov vďaka svojej neuveriteľnej húževnatosti, bojovnosti a odolnosti. Vždy vynikajúco kondične pripravený, ale aj psychicky pevný, Dominik často dokázal otočiť aj nepriaznivo sa vyvíjajúce zápasy.
Najemotívnejšie chvíle ponúkal domácemu publiku pri stretnutiach Davisovho pohára, v ktorom reprezentoval 13 rokov. Odohral 26 víťazných dvojhier a na jeho rakete ostalo množstvo zvučných tenisových mien, vrátane Enquista, Kuerténa, Riosa, Safina, Rodika, Verdaska či šokovaného Ljubičiča. V roku 2005 priviedol náš tím až do finále Davisovho pohára, čo je dodnes najväčší úspech mužského tenisu v ére samostatného Slovenska. V roku 2007 prerušil jeho kariéru zranenia a následné operácie. V roku 2008 sa úspešne vrátil na tenisové dvorce. Sledovali sme vizitky oboch hráčov, Peta Samprasa a Dominika Hrbatého, ktorí v kariére odohrali spolu 3 stretnutia a 2 z nich vyhral Pete Sampras, jedno práve v Düsseldorfe v roku 2000, keď naše družstvo vyhralo svetový pohár, vyhral Dominik Hrbatý. Bol to vtedy samozrejme taký trochu zvláštny zápas, Dominik na neho spomínal s úsmevom. Súviselo to s tým, že bolo veľmi zima a prvý set prehral 0-6. Tvrdil, že bolo okolo 9 stupňov Celzia a že Pete Sampras nastúpil na kort podstatne rozohriatejší. Dominik si potom obliekol tepláky, vyzeralo to, ako keby si prišiel len zatrénovať s Američanom a ďalšie 2 sety náš reprezentant vyhral 6-4, 6-4. To je však jediné víťazstvo Dominika Hrbatého v kariére nad svetovou bývalou jednotkou Petom Samprasom. Pravda, hralo sa to na Antuke a práve Antuka je najmenej vďačným povrchom pre tohto amerického tenistu. Pete Sampras vyhral nad Dominikom Hrbatým na Australian Open v roku 1997 na hardovom, tvrdom povrchu. Tedy to bol ten pamätný zápas, ktorý sme vám už naznačili aj v našich dokrútkach, v našich vizitkách. Dominik mal vtedy naozaj veľkú šancu postarať sa o obrovské prekvapenie, pretože v 5. sete vyhrával nad Samprasom 4-2 a Sampras povedal, že si bude musieť na Dominika dávať obrovský pozor. V hľadisku samozrejme množstvo tvári, ktoré sú z tenisu známe, množstvo priaznivcov tenisu, niektoré možno budeme aj predstavovať, ale nie všetky. Ešte pripomeniem to druhé víťazstvo Samprasa nad Dominikom Hrbatým, bolo to vo Wimbledone v roku 1998, tedy ešte v prvom kole na tráve vyhral Sampras jasne 6-3, 6-3 a 6-2. Dnes to samozrejme bude predovšetkým exhibícia, ale obaja z prestížnych dôvodov naznačili, že chcú odovzdať na kurte dobrý tenis, že chcú hrať tak, aby jednak pobavili divákov, ale jednak aby si ani neurobili hanbu. Pete Sampras je tenistom, ktorý začal hrávať v lani exhibície a ako sa sám vyjadril pred podobnými exibičnými zápasmi, si zatrénuje 3-4 krát do týždňa. Rodina Malachovských takisto v kompletnom zložení a keď si spomeniete, tak v lani v novembri Sampras sa 3-krát stretol v exibičných stretnutiach v Ázii s Rogerom Federerom. Napokon tie zápasy boli pomerne vyrovnané. Prvé 2 prehral, ale ten tretí vyhral 7-6, 6-4. Potom ešte vo februári tohto roku nastúpil proti Tomimu Haasovi a toho zdolal za 43 minút 6-4, 6-2. V marci potom sa opäť stretol s Rogerom Federerom v Madison Square Garden v New York City a Sampras prehral s momentálnou svetovou dvojkou, s bývalou svetovou jednotkou 3-6, 7-6, 6-7. Jeho exhibícia s Dominikom Hrbatým teda nie je ničím mimoriadne výnimočným z hľadiska
podobných exibičných stretnutí Sampras občas sa nechá prehovoriť, aby prišiel si ešte zahrať takto v úvodzovkách rekreačne, ale je to výnimočné z toho pohľadu, že poprvýkrát na Slovensku a poprvýkrát máme možnosť sledovať naozaj legendu svetového tenisu v akcii. Možno si spomínate na stretnutie Spojených štátov amerických so Slovenskom v Davisovom pohári a v Oklahome, kde Sampras mal trochu problémy s Karolom Beckom. Tam vtedy Dominik Hrbatý nehral. Takže budeme sledovať exhibíciu a tá sa v týchto chvíľach začína. Dúfame, že uvidíme z nej čo najviac, že sa zmestíme do nášho vymedzeného programu napriek tomu trochu oneskorenému začiatku. Výhodu servisu na úvod stretnutia má Pete Sampras. Zo skvelého servisu. Aj to druhé podanie je veľmi účinné. No a prvý náznak tradičnej útočnej hry Peta Samprasa, keď sa dostáva na sieť. Mimochodom na tlačovej konferencii, keď sa ho novinári pýtali na porovnanie jeho tenisového prejavu s Rogerom Federerom, povedal, že tenisovo sú pomerne rozdielní a okrem iného sa odlišujú aj spôsobe útoku, nabíjania na sieť, ale že ľudskí sú si podobní. Dominik Hrbatý prehral prvú hru na 0. Dobré podanie. Empirovým rozhodcom je Peter Hugec, ktorý sa už presťahoval do Londýna. Parádny return. Long line po čiare. Pete Sampras počas svojej kariéry často ťažil zo svojich vynikajúcich returnov. Chyba. Dominik bojuje o svoj prvý bod v úvodnom sete. Rozbehol trochu nášho reprezentanta, stále ešte aktívneho hráča, ktorý mal, ako isto dobre viete, zdravotné problémy, má za sebou 2 operácie a tento rok vlastne mal na to, aby sa vrátil do veľkého tenisu. Aj druhú hru vyhral Pete Sampras. Dominik by potreboval možno o 10-20 cm dlhší kurt.
Na tej druhej strane za sieťou boli tam dve loptičky za základnú čiaru, ktoré rozhodli o tom, že prehráva 0-2. Pri nabiehaní na sieť skazil ten volej Pete Sampras, ale možno len poskytol priestor Dominikovi, aby sa viac dostal do tempa. Nie, nič nebude zadarmo. Sampras vynikajúco podáva. Vidíte po účinnom podaní nabieha na sieť, vyvíja tlak na súpera a Dominik Hrbatý bude mať určite problémy chytiť sa, dostať sa do hry. Ďalšia první hôdok podanie Američana. Druhé podanie. Príliš nízko sa dostal do kolien Pete Sampras. Tretie ESO. Rovnako 3-0 vyhráva aj po jednotlivých hrách Pete Sampras, ktorý tvrdí, že na kurte počas svojej kariéry vždy bol v maximálnej koncentrácii. Mimo neho možno bolo trošku viac zábavy, ale aj tej si doprial počas svojej kariéry minimálne. Údajne až teraz dobieha spolu s manželkou, čo zanedbal. Je dostatočne vysoký, Pete Sampras nemal problém s tou loptičkou. Dominikovi sa nepodarilo zalobovať a prehodiť svojho súpera. Prehráva 0-3 a možno si to takto nepredstavoval. Musí sa viac koncentrovať. Dominik povedal pred dnešnou exhibíciou, že je pre ňoho veľkou cťou zahrať si s Petom Samprasom, samozrejme. Aj preto si zapýtal minimálny honorár za túto exhibíciu a predovšetkým mu ide o to, aby sa v domácom prostredí mohol stretnúť s vynikajúcim americkým hráčom. O výške honorára Peta Samprasa sa nehovorí, ale samozrejme tie náklady na zorganizovanie podobnej exhibície neboli také obrovské, ako napríklad na príchod klubu z Tampa Bay. Tesný out, ale bol tam out. Hľadisko sa trochu prebúdza. Dominik potrebuje elixír do svojich tenisových žíl. Určite je to spôsobené aj tým, že Pete Sampras napriek tomu, že už má 6 rokov uzavretú profesionálnu kariéru, je stále pánom tenistom. Vidno to na mnohých úderoch. Vrátane
rotovaných forehandov. Teraz mu to nevyšlo. Bal tesne do sieť. Pete vie, že to pokazil. Vynikajúci return. V tomto smere Pete Sampras stále takmer nedostížný. Nemáme šancu len spresniť, pritvrdiť prvé podanie. Vyhráva svoj prvý game. Celkovo prehráva v prvom sete 1-3. Pete Sampras povedal, že počas kariéry určite sa stretol s hráčmi, ktorí možno mu celkom nesedili, s ktorými dobre nevychádzal, ale ako pravý gentleman ich mená prezradil. Povedal, že v každom športe sú typy športovcov, ktorí svojím spôsobom používajú tzv. Podpásové triky. Na adresu Dominika Hrbatého však zložil nejednu poklonu. Úžasné. Uvoľnený Pete Sampras. Dominik si už dovolí samozrejme občas aj kratučký komentár cez sieť. Prvá chyba Peta Samprasa a rovnako jednu má na svojom konte aj Dominik Hrbatý. Pohybu do odkrytej strany dvorca. Na sieti jednoznačne kráľuje Američan. Má 100% úspešnosť. A ďalšie vynikajúce ESO v poradí už 5. ak sa nemýlim, počas tohto zápasu. To máme za sebou ešte len úvodných 5 gemov. 4-1 pre Peta Samprasa. O svojej súčasnosti tvrdí, že sa snaží viesť vyrovnaný život, že je veľmi ťažké byť vlastne v 30 rokoch alebo v 37 rokoch na tenisovom dôchodku a aj preto si hľadá rôzne aktivity. Jednou z nich je golf, je náruživým hráčom golfu a má veľmi dobrú bilanciu počas turnajov. Hráva s handicapom 4, to znamená, že naozaj musí golf dobre ovládať. Venuje mu dostatok času, ale keďže nechce byť mužom v domácnosti, tak si rozbieha aj obchodné aktivity a napriek tomu, že by to vôbec nepotreboval, len si pripomeňme, že počas svojej kariéry zarobil len na tenisových turnajoch 43 280 000 $. Odmieta žiť len tak na Vavrínoch a prepadnúť nič nerobeniu. Za stavu 1-4 podáva Dominik Hrbatý.
sa nabehnúť na sieť, ale zatiaľ je to veľmi sporadické a skôr rozpačité, pretože Sampras mu nedáva príležitosť. Však priklincoval Američana na zadnú čiaru a ten sa vyčítavo vrátil na čiarového rozhodcu. Prvý náznak protestov. Ale pýta Samprasa ako veľkého gentlemana, ktorý skrýval svoje emócie často. Ale toto už je zrejme prvok zo show, pretože ďalšie výborné podanie a Pete možno len na oko nechce veriť, že to boli dve SA za sebou. Dobre, a už sme v tom. Dominik mu presne ide ukázať, kam tá loptička dopadla. Určite to bolo veľmi presvedčivé. Pýtal Samprasa pred dnešnou exhibíciou, či pripravujú s Dominikom nejaké špeciálne žartíky. Povedal, že určite si nebudú písať žiadny scenár, že nič zvláštne nepripravujú, ale že situácia sa možno vyvinie tak, že sa ľudia aj zabavia. Dúfajme, že čiastočne áno. Aj keď v prvom rade sme sa prišli pozrieť na tenisový kumšt oboch hráčov. Dominik obhodiť svojho súpera touto loptičkou. Sampras veľmi dobre pripravený útok jasne zakončil. Milimetre, možno 2-3 cm. A opäť je tu breakball, výhoda pre Samprasa. Ale opäť ESO už štvrté v tomto game. Celkovo Dominik vyrovnal stav S na 5-5. Opäť sa pokúsilo priame bodovanie z podania. Opakované prvé podanie je úspešné. Hrvatý znižuje na 2-4. Sampras to ovláda. Zatiaľ obaja hráči tak trochu šetria pohybom. Sampras je častejšie na sieti, jednoznačne útočnejší. Tenis ponúka divákom. Tentokrát však loptička išla za základnú čiaru. Ruku alebo pomalšie nohy. Jeden z mála veľmi účinných prvkov
obhodenie, ktoré sa Hrbatému podarilo, aj keď nebolo na riziko hrané. Tentokrát však obhodil súpera. Ďalší dobrý return. Breakballu pre Dominika Hrbatého. Aj keď sa pri niektorých loptičkách zdá, že Pete Sampras predsa len nehrá s takým nasadením, ako sme ho vydávali na tých veľkých podujatiach. Keď potrebuje, zapne, zhoda. No a počká si samozrejme, pokiaľ diváci občasnými pokrikmi dokončia povzbudzovanie Dominika Hrbatého. Je tu výhoda pre Hrbatého. Opäť. Takmer do zúfalstva dokáže Pete Sampras priviesť svojich súperov. Vo chvíli, keď už cítia šancu, že by mohli prelomiť podanie tohto skvelého hráča, vytiahne z rukáva ďalšie ESO a je po nádejach. Tentokrát výborné podanie von z dvorca, prekvapil trochu Dominika Hrbatého, ktorý čakal dovnútra. Napriek tomu, že Dominik Hrbatý mal šancu v tejto hre získať Samprasov servis, zatiaľ sa mu to nepodarilo. Pete priznal v Bratislave, že tá zodpovednosť, ako keď hrával aktívne turnaje, už v ňom nie je, že už necíti ten dôsledný prístup pre vrcholový šport, ale vášeň stále údajne ešte prežíva na tenisových dvorcoch. Za Dominikom sedí jeho otec. No a súčasne povedal o sebe Pete Sampras, že sa cíti byť úplne normálnym chlapom, alebo chcete chlapcom. Okrem toho aj dobrým človekom, ktorý platí v Spojených štátoch amerických dane a samozrejme dobrým otcom, pretože má dve deti, ktorým sa snaží maximálne venovať. Šetril svoje nohy teraz, neunúval sa za tou loptičkou. Kondične by určite mal byť na tom lepšie Dominik Hrbatý. Skúsenosti a repertoár tenisových úderov má na svojom konte
podstatne viac Pete Sampras. Teraz mal dostatok času na ten forehand. Presne umiestnený. Výborný moment. Áno, aj Pete Sampras mal z toho radosť. Ako keby si najskôr neveril. Ale napokon sa prinútil pobehnúť, nedalo mu to a zahral to famózne. Pre Dominika však tým pádom sa zvyšujú starosti, pretože za stavu 2-5 prehráva 15-30. Vyrovnané v tejto hre. A výhoda. Dominik Hrbatý znižuje na 3-5 v Incheba Expo aréne. Ešte keď nebolo vybudované Národné tenisové centrum, sme videli niekoľko stretnutí Davisovho pohára. Vládla tu skvelá atmosféra, rovnako pohári federácie. Tu nastúpili naše tenistky. A teraz môžeme sledovať tenisového kúzelníka Peta Samprasa. Podáva na víťazstvo v prvom sete. Následne zastavila loptičku po 15. Druhé podanie. A to bolo presné. Jednoduché som. A je to fotbal. Sampras je majstrom na sieti, aj keď jeho percentuálna úspešnosť sa trochu znížila, predsa len záver tohto setu jasne potvrdil, že bol v ňom najmä pri útočnej hre a najmä na sieti dominantnejší. Pete Sampras možno uvíta kratučkú prestávočku, aby sa nadýchol, ale súčasne je to aj príležitosť na to, aby odpálil do publika nejakú tú loptičku a tí, ktorí získajú suvenír v podobe loptičky,
Majú potom na záver exhibície možnosť vyfotografovať sa s Petom Samprasom, prípadne získať od neho autogram. My sa pozeráme ešte na niektoré momenty z prvého setu. Dominik Hrbatý v ňom možno nastúpil trochu s rešpektom, prehrával pomerne rýchlo 0-3. Potom predsa len sa viac dostal do hry, ale stále vo chvíľach, keď už sa zdalo, že by mohol lepšie bodovať, Pete Sampras dokázal vytiahnuť vždy presnejšie údery. Áno, to je ten moment, keď Pete Sampras ešte podpaluje loptičky do publika na jednu stranu, na druhú stranu. Rovnako to urobí aj Dominik Hrbatý v turnajoch, ale predsa len naznačuje, v čom bol Pete Sampras dominantnejší a lepší. Po hľadisku aj Dominikov brat a ďalší. Teraz tradičný povzbudzovateľ na našich stretnutiach o Davisov pohár si sadol na stoličku Dominika Hrbatého a Pete poslal náhradníka. Jedného z čiarových rozhodcov. Borovský. Takže ďalšia pauza, ale teraz už si Pete zobral raketu do svojich rúk, ale trochu je šokovaný z toho povzbudzovania a ponúka svoju raketu, že by ju vymenil za tú veľkú varechu, ktorou tlčie do bubna. Empirový rozhodca poriadok vykázal jedného z kamarátov Dominika Hrbatého z kurtu. Dominik na začiatku druhého setu vyhráva už 30-0. Tento doping mu zjavne sedí. Prvé podanie, bol tam dotyk sieťky. Pete to chce ukázať, ako to išlo, a teraz ukazuje out. Áno, samozrejme, aj to patrí k exhibícii, okuliare, ktoré chcel ponúknuť Dominik od jedného z divákov, Američanovi. Takže napokon predsa len druhé podanie. No neviem, či to bolo chybné, to neviem, ani Pítovi sa to nepáči. Teraz sa dohadujú o tom, že či sa hrá na tie vonkajšie čiary ako na štvorhru, alebo platia tie, ktoré majú platiť na dvojhru. 30-15. Ťažké sa koncentrovať na exhibícii, na maximálny výkon, keď obaja hráči sú rozptylovaní rôznymi drobnosťami. To sa zrejme dalo zahrať lepšie zo strany Dominika. Mal to najmä s ramenom, najmä pri podaní cítil bolesť. Údajne už je to všetko v poriadku, aj keď možno nie tak, ako by si Dominik predstavoval. Teraz však zakončil prvú úvodnú hru
druhého setu a vyhráva 1-0. Pete Sampras sa priznal, že nehráva tak často tenis, ako by možno bolo treba, že vlastne pokiaľ nehrá žiadne exhibície, tak sa dostáva na kurt hádam raz za týždeň, ale pred exhibíciou s Dominikom trénoval 3-4 krát do týždňa. Ďaleko za základnú čiaru. A 10. jubilejné ESO. Si nabehol na ten return, ale netrafil loptičku optimálne. Druhé podanie. Vyrovnané 1-1. Pete Sampras povedal, že sa vždy snaží byť nohami pri zemi, že nie je typom, ktorý prejavoval navonok emócie, nové loptičky prichádzajú do hry. Pýtal som sa ho na možno momenty v jeho kariére, ktoré mu tak trochu prerástli ze zľavu. Priznal, že iste boli aj negatívne emócie na kurte, boli chvíle, keď to v ňom vrelo, ale snažil sa vždy si udržať pevne nervy na úzde. Kľúčom seba kontroly bola maximálna vnútorná koncentrácia. To by bol určite nádherný moment, keby to bolo bývalo vyšlo. Pete sa teraz tak trochu možno vyčítavo pozerá na divákov v čestnej lóži, za ním, za jeho chrbtom. A je to súčasť len exhibície, súčasť show. Čo Pete Sampras v tejto chvíli predviedol v základnej čiare. Najskôr zahral loptičku, aby prinútil Dominika ísť do defenzívy. Ten sa však z nej snažil dostať veľmi presným lobom a Pete okamžite kontroval. Jeden z najkrajších momentov tejto exhibície. Dominik zdá sa predsa len sebavedomejší a uvoľnenejší v druhom sete než v tom úvodnom. Bolo mimo? Ja si myslím, že to bolo mimo. Empirový rozhodca teraz daroval loptičku Dominikovi Hrbatému a Pete to nevie pochopiť. Samozrejme, je to show, ale
tenisový gentleman, ktorý, ako som spomínal, svoje emócie vždy krotil. Možno v týchto chvíľach zostáva zaskočený, aj keď samozrejme to trochu hrá, ale tá loptička, ktorú Dominik poslal, bola mimo kurtu. Tu je ten nádherný moment, keď sa Dominik pokúsil o účinný lob. Zahnal Pita Samprasa za základnú čiaru, ale ten dokázal okamžite kontrolovať. Má úžasný cit pre loptičku Pete Sampras. To obrovský talent počas svojej kariéry. Vyhral 762 duelov na turnajoch a len 222 krát prehral. Jeho úspešnosť počas kariéry bola 77,44%. No a to je samozrejme veľmi príjemné povzbudenie, čo tam nejaké vitamínové nápoje. Aj rozhodca na Empire je tolerantný a nedodržiava stanovený limit pre nástup na kurt. To je však pochopiteľné. Krátka diskusia o tom, že kto je nervóznejší, ak to potrebuje šampanské na to, aby sa uvoľnil. Úžasné. Pete Sampras akokoľvek prišiel do Bratislavy len na exhibíciu miestami skvelé optičky posiela. Bublinky robia svoje. Opäť veľmi sporná, ale Dominik možno musí pripomenúť Američanovi, že sa hrá na slovenskej pôde a že čiaroví rozhodcovia sú zo Slovenska. Rovnako Empireový rozhodca, ktorý síce už žije v Londýne, ale pochádza zo Slovenska. Potlezu raketu na konto nášho hráča, ktorý dokáže presvedčiť rozhodcov o svojej pravde. Napokon však predsa len korekcia toho rozhodnutia. Pretože Dominik to čestne priznal a zdal sa toho 15. No a v tejto chvíli už vyrovnané 2-2.
Kovaty nepustil Samprasa k pravému breakballu v druhom sete. Nebezpečná situácia. Samprasov forehand je stále zdrvujúci. Krásne mekúčko zahraná loptička. Ďalšia výhoda pre Dominika Hrbatého, ktorý splnil na rakete a jeden z mála veľmi úspešných útokov Dominika Hrbatého. Málo kedy sa dostáva takto na sieť. Už hodnú chvíľu boja hráči teraz sa snažia hrať naozaj vážne. Ťahajú sa o každý 15. Pete Sampras neriskoval zranenie, nenaťahoval sa za tou loptičkou.
Ďalšia výhoda pre slovenského Davis Cupového reprezentanta. Po 6 zhodách, to by bolo na čase ukončiť túto hru. Ale na to ideálnu príležitosť a využívajú. Dominik Hrbatý vyhráva v druhom sete 3-2. Pete Sampras samozrejme musel čeliť aj otázkam v súvislosti so svojou kariérou, čom je tajomstvo jeho úspechov. Okrem iného naznačil, že možno v tom, že aj v prípade, že sa mu občas niečo nepodarilo, tak celú energiu vkladal do hry, že sa snažil koncentrovať na každú nasledujúcu loptičku a keď cítil, že mu hra nejde, dokázal byť psychicky natoľko odolný, že sa z toho vymanil. Kondične, fyzicky, herne, ale aj psychicky je veľmi zdatný. Pete Sampras dokázal počas svojej kariéry naozaj unikátne veci. 7-krát vyhral Wimbledon, poprvýkrát v roku 1993. Naposledy v roku 2000. Len v roku 1996 ho vyradil Richard Krajček. Okrem toho vyhral 5-krát US Open, 2-krát Australian Open. Víťazstvo na Grand Slamovom turnaji nezaznamenal len v Paríži na Roland Garros. Na 40-15, 3-15 v rade. Aj nasledujúci a 3 Američanovi vyrovnáva pomerne rýchlo na 3-3. V dlhej hre v 5. game Sampras naznačil, že pri svojom podaní je naozaj dominantný. Už také rýchle nohy, ako mával, a aj si niekedy rozmyslí, či sa rozbehne za loptičkou. Sem tam nejaký úder. Mohlo by to byť ešte vyrovnanejšie. Exhibícia sa však nehrá len na krásu a nehrá sa samozrejme na doraz v mnohých prípadoch. Predovšetkým pre radosť divákov, ale aj samotných aktérov z hry, a tých pekných momentov určite nachádzame dostatok.
To sa nedalo zahrať, Dominik si to teraz uvedomil. Že sa maximálne koncentroval na ten príjem, už by sa mu možno hodilo, keby prelomil trebatého podanie. A nestalo sa tak však a prehráva 3-4. Spomínali sme, že žije v Los Angeles, v Kalifornii. Profesionálom sa stal v roku 1988 pred 20 rokmi a Sampras má za sebou naozaj skvelú kariéru. Vrátane už spomínaných 14 Grand Slamových turnajov a vyhral aj 64 turnajov ATP. Počas jeho kariéry mu samozrejme patrilo množstvo skvelých prívlastkov. Americký novinár a najmä televízny komentátor Bud Collins, známa postava, ho nominoval za jedného z 5 najlepších hráčov v histórii svetového tenisu a Tennis Magazín ho označil za najlepšieho hráča v rozpätí rokov 1965 až 2005. Určite prehľad, dokáže zahrať aj ťažšie loptičky veľmi účelne. Ďalšie rozhodnutie na sieť, ale tam ostal trochu stáť. Čakal, čo vymyslí Dominik a Dominik to spravil bravúrne. Longlineom získava 50. Nie, Pete Sampras ho, pokiaľ je na sieti, do výhody nepúšťa. Nebol dobre postavený a vyrovnané 4-4. No a v týchto chvíľach si Pete Sampras si sadá a tvári sa, že je unavený. Využíva každú chvíľočku na to, aby ušetril sily na záver. V týchto chvíľach Dominik Hrbatý má, ak chce ešte predĺžiť toto exibičné stretnutie, povinnosť vyhrať nasledujúci servis. Pete Sampras sa tento raz pomýlilo.
Tesne k čiare, veľmi dobre. Aj z backendovej strany Sampras veľmi efektívny. Peso číslo 14 zo strany Dominika Hrbatého. Nepôjde to len tak ľahko, naznačuje Pete Sampras. Očividne sa teší po každej dobre zahranej loptičke. Možno si spomínate, že počas kariéry občas vyplazoval jazyk, nie samozrejme úmyselne, oblizoval si pery, bol to znak veľkej koncentrácie. Občas sa mu to prihodí aj v súčasnosti, hoci len na exhibícii. Ale Hrbatý získal túto hru, 9. hru, v druhom sete vyhráva 5-4. Obaja hráči sú na kurte hodinu a 2 minúty. To je tak akurát čas, ktorý by mohol stačiť na to, aby si prevetrali svoje kosti. Lenže Dominik je známy tým, že je úževnatý bojovník a že má vo svojom repertoári, najmä po kondičnej stránke, silné tromfy. Kariéra Peta Samprasa je bohatá na úspechy vo dvojhre, ale menej sa hovorí o tom, že dvakrát vyhral aj turnaj vo štvorhre, ale zaujímavosťou je, že jeho bilancia počas kariéry v štvorhrách je negatívna. 64 výhier a 70 prehier. Najvyššie bol vo svetovom rebríčku v hodnotení štvorhry na 27. mieste 12. februára v roku 1990. Aj to svedčí o tom, že to bolo ešte v časoch, keď Pete Sampras len rozbiehal svoju kariéru. Neskôr sa koncentroval len na dvojhru a urobil dobre, pretože dosahoval skvelé výsledky. Jeho súboje s najlepšími hráčmi na svete často dvíhali divákov do sedadiel. Od pásky sa tá loptička odrazila. Na to sa nedalo reagovať. Ďalšia ukážka obrovského majstrovstva. Vo chvíľach, keď Pete Sampras sa dostáva do defenzívy, vytiahne skvelé podanie. Je takmer neomylný pri svojich servisoch. Práve vtedy, keď ich potrebuje. Veľkosť hráča. Trošku sám sebe vynadal a musí to hodiť za hlavu. Lenže to podanie, ktoré išlo von z dvorca, zarotované, bolo veľmi účelné a Sampras vyrovnáva na 5-5.
Miesto je naozaj obdivuhodné, čo dokáže Sampras vytiahnuť a nenáhodou sa ozývali hlasy, že by sa ešte mal vrátiť a samozrejme on to už odmieta do veľkého tenisu. Ďalšia dvojchýba. Dominik v prvom sete mal trochu s podaním problémy, v tom druhom značne lepšie. A je tu break ball pre Samprasa. Dominik odvrátil. Opäť zhoda. Krásnou hrou aj vďaka tomu, čo predvádzajú aktéri dnešnej exhibície, ktorí najmä v tom druhom sete začali hrať naozaj vážne, berú to veľmi prestížne. Toto je set, v ktorom sa obaja snažia predviesť zo svojho kumštu maximum, ale výhodu má Sampras. Za stavu 5-5 v druhom sete. Využil okamžite tú možnosť a zakončil, ako náhle prišla z Dominikovej strany slabšia chvíľka, keď ponúkol možnosť Pítovi nabehnúť na sieť, ten sa toho chytil a vyhráva 6-5. Po druhýkrát v zápase prelomil hrbatého podanie. No a v nasledujúcej hre bude podávať na víťazstvo v tomto zápase. Pete Sampras priznal, že tenis sa trochu zmenil od čias, keď on sám kráľoval na tenisových dvorcoch. Ja len pripomínam, že 286 týždňov bol svetovou jednotkou. Súvisí tá zmena s novými technológiami, rakety sú lepšie, samozrejme mení sa aj dispozícia hráčov, ktorí sa pripravujú na turnaje. Naznačujú dokonca, že
tenise vidno viac kontrastov, že je veľmi ťažké udržať dlhodobo vysokú výkonnosť a do istej miery obdivuje Rogera Federera, ktorému však tento rok celkom nevyšiel. Nahradil ho na poste svetovej jednotky Rafael Nadal. 15:0. Blíži sa záver. Sampras ani raz zatiaľ nestratil svoj servis. Zdá sa, že nehodlá nič podobné pripustiť ani v tejto hre. Dve loptičky od víťazstva v tomto exibičnom zápase. Už len jednu potrebuje získať. 3 matchbally pre Peta Samprasa. Na tvári Dominika Hrbatého. Opäť jazyk vonku. Typická črta. Ale v zápätí pokračuje Pete Sampras, exibičné stretnutie Dominika Hrbatého. Zdolal v 2 setoch 6-3, 7-5 za hodinu a 13 minút. Myslím si, že je logický. Pete Sampras nechcel pripustiť tretí set, predsa len kondične má navrch Dominik Hrbatý a Pítovi tá hodinka aktívneho tenisu v takom plnom nasadení určite bohato stačila. Obaja tenisti nám ponúkli nádherné momenty, obaja dokázali, že sú hráčmi, ktorí majú radi tenis, ktorí ho ovládajú. Dominik miestami trochu viac kazil, ako by si bol býval želal. Na druhej strane dokázal to kompenzovať niektorými skvelými obhodeniami. Na sieti jednoznačne kráľoval Pete Sampras, sa zahral počas celého stretnutia 34 víťazných úderov, náš reprezentant 29. No a v týchto chvíľach je tu ešte záver exhibície, keď diváci, ktorým sa podarilo uchytiť tenisové loptičky, majú možnosť sa prísť vyfotografovať s tenistami. Máme ešte chvíľočku na to, aby sme si pozreli záverečné momenty exhibície, ktorá určite potešila športových fanúšikov na Slovensku a my sme radi, že sme na športovej trojke mohli odvysielať celý zápas. Peta Samprasa čaká ďalšia exhibícia v Českej republike s Radkom Štepánkom, ale potom chce nastúpiť aj na turnaj, už turnaj veteránov, kde by mal patriť k hlavným favoritom. Ťažko hovoriť o ňom, že je veterán, pretože naozaj videli ste sami, že hráva vynikajúco a že je radosť pozerať sa na jeho tenisové kúsky. Sme radi, že sme mohli sledovať túto exhibíciu spoločne, aj keď nešlo o veľa, aj keď nešlo o žiadne dôležité body, ani dokonca o finančné prémie, prípadne o postup na rebríčku. Už len prítomnosť Samprasa na Slovensku je vítaným spestrením našej športovej sezóny. No a dúfajme, že to nebola na dlhé roky posledná exhibícia, že podobných uvidíme v budúcnosti viacero. Hovorí sa o tom, že by možno Dominik Hrbatý chcel pritiahnuť na Slovensko Rogera Federera, s ktorým je kamarát. A keďže sa budúci ročník Masters hrá v Londýne, že by ho prehovoril, aby na ceste do Dubaja, kde zvyčajne končieva sezónu,
sa zastavil v Bratislave. To však je samozrejme ešte ďaleká budúcnosť. Doprajme a dožičme Pitovi Samprasovi, aby sa mu darilo nielen v tenise, ale aj v golfe, a Dominikovi Hrbatému, aby bol zdravotne natoľko fit, aby tá budúca sezóna mohla byť ešte o čosi lepšia ako rok 2008. V týchto chvíľach vám ďakujeme za pozornosť, želáme vám ďalšie príjemné športové zážitky vo vysielaní Slovenskej televízie.